Keď sa dnes povie, ideme robiť turnaj, už sa tým nemyslí PES, ale FIFA. Ale ja si pamätám časy, keď to bolo presne naopak. Pamätám si, keď som hrával starý PES na PlayStation 2 každý deň, non-stop. Či s bratom, či s kamarátmi, od rána do večera. Bola to najlepšia futbalová hra tej doby. A presne dnes sa na to pozrieme. Ako sa to celé pokazilo? Kde sa to začalo kaziť? A prečo legendu menom PES nakoniec prekonal jej najväčší konkurent? Poďme sa na to pozrieť od začiatku. Ak si pamätáte na éru PlayStation 2, určite si pamätáte aj na to, že nám vôbec nevadili vymyslené názvy klubov. Dôležité bolo niečo úplne iné. Chlapci, a teraz úprimne, v čom bol ten starý PES vlastne taký dobrý? FIFA bola možno realistickejšia, mala licencie, všetko. Ale PES bol proste oveľa väčšia sranda. Všetko bolo tak trochu arkádové, ale fungovalo to perfektne. Lopta lietala presne tam, kam si chcel a tie strely z diaľky. Keď to sadlo presne do šibenice, to bola proste paráda. Ale taktiež, čo som miloval, bol legendárny mód Master League. Samozrejme, v móde ste začali s vymysleným tímom plným slabých hráčov, ktorí nevedeli ani kopať do lopty. Prihrávali ako opití 60-roční dôchodcovia. Brankár bol síce v bráne, ale zároveň mal aj dovolenku. Ale nesťažujem si. Práve o to bolo lepšie. Mám rád výzvy. S týmto tímom sme sa museli prebojovať na vrchol, kupovať skutočných hráčov a vyhrávať trofeje. A inak, na niektorých si pamätám ešte ich mená. Castolo, Minanda a brankár Ivarov, ktorý snáď nikdy nemal čisté konto. Potom prišla nová generácia konzol, PlayStation 3. A tu nastali prvé problémy. PES prešiel na nový engine a prvé verzie pôsobili ťažkopádne a stratili to kúzlo z PS2. Hráči mali pocit, že to už nie je ono. A kým sa PES trápil, jeho konkurentovi sa začalo dariť. FIFA urobila veľký krok vpred. Získala takmer všetky dôležité licencie a prišla s módom, ktorý hrá dodnes nespočetná komunita hráčov – Ultimate Team. V tomto móde si hráči otvárali balíčky a stavali vlastné týmy. Ako EA vedeli, ako nalákať hráčov. A práve toto bol pre PES veľká rana. Hráči sa začali presúvať ku konkurentovi. Na krátky čas sa na PS4 zdalo, že by sa to mohlo zmeniť. Graficky začal PES vyzerať živšie ako FIFA a snažili sa konkurovať Ultimate Teamu s módom My Club. Hrateľnosť sa o niečo zlepšila a niektorí hráči tvrdili, že z toho ešte niečo bude. Ale čo sa týka toho módu, PES nemal šancu. FIFA to mala dobre vymyslené, boli prví a urobili to dokonale. A potom, keď prišla éra PS5 okolo roku 2021, Konami urobilo radikálny krok. Oficiálne oznámili, že značka PES končí a premenuje sa na eFootball. Nikto to nechápal, všetci o tom písali. Na čo? Konami to oficiálne vysvetlila tak, že názov PES bol známy hlavne v Európe a Ázii. A v iných regiónoch ako Amerika a ďalších to bolo slabé. Chceli nový, globálny názov. A hlavne, hra mala byť úplne zadarmo. Zrušili každoročné vydávanie novej hry a slúbili, že eFootball budú len pravidelne aktualizovať. A práve toto bola tá najväčšia chyba, chlapci. Konami akoby vsadila všetko na jednu jedinú kartu a zahodila 20 rokov histórie. A výsledok? Hra je síce zadarmo, ale je to úplná katastrofa. Je nehrateľná. Každý o tom písal, každý si z toho robil srandu. Z Messiho tváre, z Ronaldovej. Určite si to niektorí pamätáte. Hra, ktorá mohla byť na prvom mieste vo futbalových hrách, sa stala komédiou. Bez srandy. Tá hra je plná neznesiteľných bugov. Osobne si myslím, že Konami na to série. Vydajú akože aktualizácie, ale pritom len tak narýchlo všetko akože opravia a hotovo. Ach bože, toto je tak na nervy. V podstate sa na to vysrali, ale mohli sa snažiť to zlepšiť. Mali na to, ale keď videli, že FIFA to robí na 100% a nenechá im priestor, tak si asi povedali, serem na to, nemá to zmysel, sú lepší a zbalili to, ty vole. Tak ale stalo sa. Mohlo to byť inak. Mohli dodnes bojovať o prvé miesto, ale vzdali to. Možno to pre nich bolo jednoduchšie spraviť takto. Problém mohli byť aj financie alebo iné dôvody, to sa už nedozvieme, to oficiálne nikdy neprezradia. Otázkou stále je, môže sa to zlepšiť? Alebo skôr otázka, môžu ešte stále konkurovať FIFA? Áno, môžu, ale musia to chcieť. Museli by možno zase začať odznova a zmeniť toho veľa. Ale kto vie, možno ďalšie roky nás prekvapia. Tak chlapci, ukončujeme to. Už toho mám dosť. Bolí ma hlava už z nervov.
Akože fakt to dokáže nasrať, keď niečo, čo si mal rád, skončí, pravdu povediac, v smetisku. Tak ale samozrejme, zaujíma ma váš názor, napíšte ho do komentárov. A chcem vás poprosiť, aby ste prestali riešiť môj hlas. Pretože toto je môj hlas. Ja nekradnem hlasy ako niektorí tvorcovia, ja na rozdiel aspoň používam ten svoj. Ale ako sa hovorí, 100 ľudí, 100 uší. Každému sa môj hlas nemusí páčiť. A ja zase vás nenútim pozerať moje videá. Nemusíte to pozerať, keď vám vadí môj hlas. Je viac herných kanálov. Nemusíte mi tu komentovať, aký hrozný hlas mám. Keďže je môj, nič s tým nespravím. A to je to, čo som chcel ešte dodať. A samozrejme, ak sa ti páčil tento vzostup a pád, daj like, odber a napíš mi, ktorá ďalšia hra vás sklamala so svojím pádom a ja to natočím. Vidíme sa na budúce, borci, čaute.